Ja viem, že si budete klopať po hlave, ale fakt je mojou celoživotnou misiou, aby všetci v tejto republike vedeli, že Egová pesnička Žijeme len raz je na objednávku napísaná reklama. Aby každý marketér vedel, že super virálna reklama, o ktorej nikto nevie, na čo je to reklama, nebude dobrá, ani keby ju videli všetci ľudia na zemi. Za posledných 6 rokov som k tomu už viac ako 20 krát natočil video, plne všade som ich zavesil. Milióny videní majú, 10 000 reakcií, tisíce zdieľaní. Ak ma sledujete, je priam nemožné, že by ste nevedeli, o čom hovorím. A viete, kam som sa po všetkej tej námahe dostal? Keď som sa minule pýtal v ankete, že pre koho je to novinka, tak z 2700 odpovedí 2/3 odpovedali, že to počujú prvýkrát. Takže moju celoživotnú misiu sa mi darí naplňať fakt blbo. Ale aspoň znova vidíte, ako dôležité je sa opakovať, recyklovať a redistribuovať. Až keď vám z toho nebude na zvracanie, dovtedy pridávajte. Aj tak všetci zabudnú. Pozrite si toto celé video o tých najvirálnejších reklamách.